Prepáčte, musím si vybaviť dôležitý hovor. Za človeka. S Balou máš pravdu. A ja som bol prekvapený, keď som videl tvoj hnev. To ma vôbec nezaujíma. Tak prečo sa tak rozšuľuješ? Čo ti je? Nevieš prečo? Počúvaj ma. Večer si tvrdil, že ideš na Majer. Klamal si. Od začiatku vo všetkom klameš. Vypočítavu sa s nami zahrávaš ako s myšami. Tvoja maska je odhalená. Vôbec ti nerozumiem. Kiež by som ťa nepoznala. Nemal si sem nikdy chodiť. Všetky svoje podlé činy si chcel zakryť touto sporou. Ani fotku, ani sponu nechcem. Stráťte sa už konečne odtiaľto. Nechcem mať pri sebe nič, čo patrilo tebe. Na túto fotku nepatríš. Ani na fotku, ani do môjho života. Už je z toho popol. Upokojila si sa? Povieš mi, čo ťa nahnevalo? Demir, choď radšej preč! Keď mi nepovieš, čo sa deje, budem kričať ako ty. Keď nejde o Balu, tak o čo? Povedz prečo? Prečo si dal zmenku Aslanovi? Akú zmenku? O čom to hovoríš? Prestaň. Poslednú hypotekárnu zmenku na Majer. Nemôže ju mať Aslan. Ale má ju. A chystá sa ju použiť ako bombu. Asi ja o ničom neviem. Nedal som ju Aslanovi. Tak kto? Aslan má tú zmenku a vyhráža sa otcovi. Postavil sa proti nemu a prisahá, že sa mu pomstí. Je ako zmyslov zbavený. Teta. Takže zašla až tak ďaleko. Chcela dať Aslanovi kompetencie. Ale nemôže ísť proti vám, ani proti tvojmu otcovi. To nedovolím. Určite sa nájde riešenie. Neboj sa, asi to nikdy nedovolím. Neverím tomu, čo hovoríš. Ani tomu, čo robíš. Vydrž. Aslan! Ktože to prišiel? Áno? Čo sa tu deje? Kvôli čomu tu tak rozhadzuješ rukami? Čo ťa do toho? Pozri sa na mňa a hovor normálne. Ty si asi strážny aniel?
Nemôžeme sa z chuti pohašteriť? Však asi. Také niečo súrodenci robia. Demir, radšej to nechaj na nás. Majer dostaneme my. Budeš mať z toho zisk. Ako ti to vôbec napadlo? Čo ťa po mojom zisku? Čo myslíš, kto si? Iba inkasujem za zmenku po splatnosti. Si obchodník. Mal by si sa tešiť. To neurobíš. Ale urobím. Veď uvidíš. Demir! Povedz to ešte raz. Demir, prosím! Demir, nerob to! Demir, pusť ho, prosím! Demir, prosím ťa! Upokoj sa! Aslan. Dávaj si pozor. Zastavím ho. Robí chybu. Koná vo veľkom afekte. Aj tak si nemal zasahovať. Videl som, ako sa k tebe správal. Nemohol som sa len pozerať. Aslan mi nič neurobí. Nie som si istý. Chce Majer. Za každú cenu. Určite je nejaká cesta. Nájdem ju. Ty si s tým začal a on len pokračuje. Postupne všetko zničí. Podpáli a zbúra. Už sa nedá robiť nič. Už nemá význam hľadať riešenie. Ver mi, že som pri tebe. Je to naozaj také ťažké. Ale ja sa nevzdám. Vymažem nedôveru. A sklamanie z tvojich očí. Uvidíš. Uvidíš, že vymažem. Demir, pán Mehmed dal zrejme na tvoj názor, aspoň podľa toho, čo hovorí. Pýtali sa ma na meno. Pochopiteľne, že som navrhol to správne. Pýtali sa akurát toho správneho. Trafili do čierneho, bravo. Takže tu sa takto veci majú. Zaujímavé. Čo naznačujete? Nenaznačujem, hovorím rovno. Sú to vopred dohodnuté hry. Počuj, za tento rozhovor sa za teba ospravedlňujem. Každý je zodpovedný za to, čo povie. Nie. Ospravedlňujem sa. Asi môžeš na chvíľku. Váš spôsob rozhovoru sa mi vôbec nepáči. Ak ma budete ďalej urážať, draho za to zaplatíte. Prosím, zaplatím. Čo si tak pozerala? Vieš, či je? Viem. Tam vyrastal Demir. Svieti sa tam. Takže nie je prázdny. Demir tam ide vždy vtedy, keď chce byť sám.
plačeš? Teraz chce byť sama. Ale ja ťa nenechám samú. Asi. Otec to neunesie. Vzdal sa všetkého. Ani ja som sa mu veľmi nevenovala. Myslí si, že ho už nemám tak rada. Tomu neverím. Neverím, že si to myslí. Ak máš niekoho rada, ten druhý to určite vie. Musí to cítiť. Láska je niečo, čo sa nedá skryť. A to je dobré. Kamene z tohto poľa vyzbieral otec vlastnými rukami. Všetky stromy tu majú svoj príbeh. Jeden zasadili, keď sa narodil otec. Jeden, keď mala Daphne 2 roky. Ak nás odtrhnú od zeme, zhnieme. Ak sa nebudeme dotýkať zeme, vyschneme. Teraz sa dotkli naše ruky. Ostaňme tak navždy. Osloboďme sa od hnevu. Veľmi sa trápime. Pozri, ako je nám krásne. Prosím, Arif. Volám kvôli pánovi Isanovi. Nie je mu dobre. Stretol som ho na ulici. Tak som ho vzal do domu. Len toľko, pane. Dobre, ďakujeme. Asi? Asi, počkaj. Tvoj otec je v dome. V akom dome? U mňa v meste. Radšej poďme. Dobre.